Šéfom ústavu pamäti národa sa nestal ani na tretíkrát. Podpora opozície nestačila, Smer ho podporiť odmietol. Viac už do volieb nepôjde. Za to podporuje svojho bývalého kolegu a šéfa v budúcich prezidentských voľbách. Reč je o Františkovi Mikloškovi, s ktorým sa dnes pobavíme v naživo aj o otázkach, či napríklad Slovensko potrebuje ústav pamäti národa. Pán Mikloško, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Takže včera vás parlament ani na tretí pokus nezvolil za šéfa správnej rady ústavu pamäti národa, to je ten správny názov tej volenej funkcie. Ako to celé komentujete? Už ste sa teda jasne vyjadrili, že po štvrtýkrát do voľby nepôjdete. Už nepôjdem, pretože trikrát nakoniec mali možnosť nejakým spôsobom poslanci, najmä Smeru, teda prípadne zmeniť svoje stanovisko. Takže to už teraz treba tak nechať, akože by som povedal, že tak v pokoji sa na to pozrieť už z boku. Je to také zvláštne. Na jednej strane, samozrejme, ja musím si dať teraz pozor, aby to nevyzeralo, že som zatrpknutý a že budem teraz hovoriť kriticky, ale niečo sa ukázalo. Niečo sa ukázalo v slovenskej spoločnosti, niečo sa ukázalo najmä okolo Smeru. Ukázalo sa to, že tento problém nominovať niekoho na post šéfa Ústavu pamäti národa trvá niekoľko mesiacov. Smer nie je celkom schopný nájsť niekoho. Ja som sa inak práve na toto chcel opýtať, že váš teda komentár ako jedného s kandidátov, v tejto chvíli teda vieme, že neúspešných, ako ste hodnotili to počínanie Smeru, ktorý najprv nemal kandidáta, boli okolo toho všelijaké reči, nakoniec si našiel kandidáta Juraja Kalinu, ktorý sám o sebe vyhlásil, že je žiakom pána Langoša, teda zakladateľa Ústavu pamäti národa na Slovensku, aktuálne on pôsobí v Prahe v obdobe takéhoto ústavu, ktorý má Česká republika, ale nakoniec sa stalo to, že poslanci Smeru ho stiahli jeho kandidatúru po istých jeho vyjadreniach pre denník ZME, no a dokonca ani na klube ho nevypočuli. Sice ho zavolali, aby ešte teda objasňoval tieto svoje názory, nakoniec ho vôbec nevypočuli, stiahli ho z tej kandidátky, no a dopadlo to tak, ako to dopadlo, že nepodporili ani vás a nemali ani vlastného kandidáta. Smer má niekoľko problémov. Jeho prvý problém je, že či chce alebo nechce, nejakým spôsobom cez tých svojich hlavných lídrov je zaťažený svojou komunistickou minulosťou. Čiže pre ňoho, povedzme, takýto ústav, ktorý má práve sledovať obdobie neslobody počas komunizmu, je istým symbolom, s ktorým si nevie celkom rady. Druhá vec, že má bohužiaľ sklony Smer k takémusi autoritatívnemu mysleniu. Pretože ak nominujú, a ja teraz z pohľadu môjho veku je to chlapec, teda toho chlapca Juraja Kalinu, ktorý má pred sebou kariéru, ktorý začína, veď má 36 rokov, ale proste má celý život pred sebou. Navyše mnohí smeráci o ňom hovoria ako o schopnom mladom historikovi. Nikto nič mu nemohol vytýkať. A odrazu ho siahnu, tak to sa nerobí. To je neseriózne voči tomu človeku. Tak na čo ho oslovili? Na čo mu dali nádej? Veď to on tým pádom zostal taký dehonestovaný. No, vraj nevedeli. No tak ale mali na to mesiace, aby sa dozvedeli. No ale práve sa ukazuje tá nejaká autoritatívnosť toho Smeru v tom, že proste povedal, že nesúhlasí s tým Svetoplukom a s tou Sochou. No a Svetopluko a Socha je dieťaťom proste Roberta Fica. No tak toto už zrejme, toto bolo zrejme jeden z vážnych dôvodov, pretože už kvôli tomuto jednoducho nemohol byť ďalej ich kandidátom, čo je smiešne, čo poukazuje na to, že či chcú alebo nechcú, oni nejakým spôsobom, najmä tie symbolické posty, najmä to, čo, viete, pre každý autoritatívny spôsob myslenia sú symboly nebezpečné. Proste nejak to narúša ich jednotné videnie sveta. On inak povedal konkrétne, že on teda voči Svetoplukovi nemá nejaké výhrady, ale že čo sa týka tej Sochy, že je to také miesto, kde extrémisti sa stretávajú, tiež hovoril o prezidentovi Tisovi, hovoril, že on by na jeho mieste urobil iné rozhodnutie, nekonal by tak, ako on. Navyše vieme, že v tej dobe začali bohužiaľ odsuny našich Židov do koncentračných táborov. Pravdepodobne naražal, alebo teda s určitosťou naražal aj na túto jeho politiku. No a čiže to sú tie jeho vyjadrenia. Ale ja by som sa chcel niečo k tomu. Len toľko, že voči tomu Svetoplukovi musí mať výhrady každý súdny človek, pretože voči Svetoplukovi nikto nič nemá. Tak ako Juraj Kalina nič nemal proti Svetoplukovi. A tá socha je zle urobená. Keď k nej prídete, pozrete sa, tak ste vlastne vidíte brucho, proste koňa. Čiže urobená je zle, bola urobená narýchlo, bola urobená proste tvrdošíne a tak to dopadlo. Čiže tak či onak raz to bude treba nejako riešiť, aby to bol. To je symbol štátu. Áno, pre objektivitu ale treba dodať, že strana Smera, predstavitelia strany, ktorí aj sami financovali stavbu tej sochy, sú s tým spokojní. Dobre, otázka na vás, prečo vôbec ste sa rozhodli
prijať tú výzvu a kandidovať na šéfa UPN. A podstatná otázka aj pre mnohých, ktorí možno veľmi sa tým nezaoberajú a teraz počúvajú Ústav pamäti národa sem, tam. Je vôbec pre Slovensko dôležitá takáto inštitúcia? Na čo nám je? Ja som sa pamäťou a udalosťami, proste, ktoré sa tu dohrali, zaoberal, dá sa povedať, že celý život. Keď v 89. padol komunizmus, ja som mal pripravenú, hotovú moju knihu, nebudete môcť rozvrátiť, ktorá bola najúplnejším, by som povedal, zmapovaním jednak prenosledovania mužských a ženských reholí, jednak teda cirkvi, mal som tam zoznámy odsúdených. Čiže ja som v 91. vyšla prvá moja kniha, preto bola aj taká pozornosť okolo nej, že to bola prvá kniha. A potom ďalej som editorom, spolueditorom knihy Zločiny komunizmu na Slovensku, ktorá pracovala na nej vyše 20 ľudí, bola ocenená cenou Dominika Tatarku, ktorá je dnes už takým kultovým dielom, pretože tam je akoby celé to obdobie zmapované v dvoch dieloch. A tak ďalej, a tak ďalej. Nič iné som vlastne popri svojej politickej činnosti nerobil, že som budoval túto pamäť, o ktorej viem, že Slovensko nemá pre ňu zmysel. Tým, že my sme boli naučení dejiny skôr prežívať, že sme neboli skôr subjektami. Každý, kto chce byť subjektom dejín a nielen objektom, tak musí vedieť, kto som. Musí mať vybudovanú pamäť. A teraz tá otázka, či potrebujeme takýto ústav? Životne potrebujeme takýto ústav, pretože národ bez pamäti je nedospelý národ. A my stále, bohužiaľ, zápasíme s touto nedospelosťou, pretože nie sme schopní reflektovať samých seba. Ani by som povedal do minulosti a samozrejme ani v súčasnosti. Spomenul som, že ten zakladateľ, aj teda váš priateľ dnes už bohužiaľ nebohý Jan Langoš, to bol ten, ktorý s týmto začal, ktorý bol na začiatku toho ústavu. Jeho pokračovateľom bol Ivan Petranský, pôvodne nominant Slotovej SNS. Potom sa trošku s Janom Slotom on rozhádal. Ako hodnotíte jeho pôsobenie na čele tohto ústavu? Ktoré končí teda mimochodom práve. Áno, on prišiel a zo sebou priniesol generáciu ľudí, ktorí sa ukázali, mladých ľudí, ktorí sa ukázali ako dynamickí. To som ja vždy hodnotil a hodnotil ako kladne, že proste sú dynamickí, že robia dobré konferencie, že vydávajú knihy, proste chcú niečo robiť. Mali guráž, mali v sebe mladosť. Samozrejme, oni niekde sa posunuli. Ak teda ten zákon o UPN hovorí, že treba mapovať obdobie neslobody, no tak musia prvomade vydávať publikácie, ktoré sa týkajú neslobody. No, ale väčšina ľudí im vyčítala, že viac ako teda zločinmi komunizmu sa zaoberali, povedzme, tým práve obdobím slovenského štátu. Áno, a navyše teda z pohľadu nie tej neslobody, to znamená to, ako v tom čase boli tie, ktoré zložky perzekované, ale akoby vytvárali obraz, že to nebolo až také zlé. Čiže také vaše hodnotenie jeho? Ale ten ústav previedol cez isté obdobie, ten ústav vlastne hovorí aj o nejakej atmosfére spoločnosti, čiže ja by som to nepovažoval za niečo, čo je úplne zabitý čas. Ale treba tú reflexiu ďalej posúvať. Možno som dostal trošku taký zaskočený tým, že práve preto, že Smer mesiace mal na to, aby pripravil svojho kandidáta, tak možno Ivan Petranský im nemusel ponúknuť takto možnosť vycúvať z toho, že nezvolia nikoho. Pretože aby sme boli teda fakticky ponúkli im to tak, že sa tam navolili podpredsedovia, ktorí môžu dočasne viesť ten úrad, keďže nebude zvolený. To bolo také zvláštne gesto, najmä od človeka, ktorého teda spolu s Jánom Čarnogúrským, Milanom Zemkom a nebohým Jozefom Jablonickým sme zachraňovali, pretože on už dávno mal byť preč. A myslíte, že by tá situácia bola iná, keby nebol zvolený ten podpredseda správnej rady, že by to Smer donútilo, aby povedzme podporil vás, lebo teda nehnevajte sa, ale podľa toho, čo tu hovoríte, tak ste automaticky diskvalifikovaní. Ak hovoríme, teraz porovnávame vás a pána Kalinu, tak by ste tiež boli diskvalifikovaní voči podporným hlasom Smeru. Ale nevidím dôvod, keď nevedia mesiace postaviť nejakého kandidáta, keď ešte dokonca postavia a potom z neho cúvajú, prečo by som im takýmto spôsobom pomáhal? Mali na tom mesiace. Nevidím dôvod, tam som to celkom nepochopil a to zostane také, možno trošku nezodpovedané. Vidíte ružovo alebo naopak v čiernych farbách budúcnosť Ústavu pamäti národa práve aj s ohľadom na to, že už nemá svojho predsedu, že sú okolo toho toľkoto debát, že Smer stále nevie prísť nejakým kandidátom? Ja som v zásade optimista. Ja už by som bola s odstupom 40 rokov akejsi angažovanosti, 20 komunizm, 20 potom, tak mám pocit, že to Slovensko má v sebe stále nejakú životodárnosť, že sa nakoniec vie vysporiadať so svojimi problémami a nakoniec prekoná všetky tie problémy. Budeme to sledovať. Pán Mikloško, dovolte nakoniec ešte poslednú otázku. Vy ste dvojnásobným, aj keď neúspešným, kandidátom na prezidenta Slovenskej republiky. Na budúci rok zatiaľ to vyzerá tak, že asi teda nebudete kandidovať. No, jasné. Nebudem. Nebudete, ale na druhej strane podporujete vášho bývalého kolegu a
predsedu bývalého KDH Jana Čarnogurského, dokonca vedete jeho petičný podpisový výbor. On musí nazbierať ako občiansky kandidát 15,000 podpisov, ak sa nemýlim. Nie je to málo. Začali ste, myslím, v decembri, tak povedzte, v akom stave ste teraz? Jan Čarnogurský začal symbolicky 10. decembra, čo mu patrí, pretože to je deň ľudských práv, ale vybral si zlé obdobie, čiže bola zima a viete, v zime na mraze alebo na daždi zbierať podpisy, to neodporúčam ľuďom. Ja to ale to ste zažili aj vy, ja si pamätám vašu prezidentskú práve kampaň pred 4 rokmi. Zatiaľ, aj keď tých podpisov možno nepribúda na tisíce, ale nejaké malé pribúdajú a myslím, že teraz sa to rozbehne. Viete povedať, že koľko ich máte? Neviem, pretože som sa dávno s ním nestretol. Nebude ich veľa, ale proste dúfajme, že teraz sa to celé rozbehne, keď začne prvé jarné, by som povedal, vánky viac. Asi viem, čo odpoviete, ale predsa má Jan Čarnogurský podľa vášho názoru šancu byť slovenským prezidentom budúcim, aj keď v tejto chvíli vôbec nepoznáme mená jeho protikandidátov? Ja si myslím, že práve preto, že to je celé také vajatavé a Smer bude takisto vajatať ako vajata pri UPN a pri generálnom prokurátorovi, pretože všetko to bude záležať nakoniec od rozhodnutia Roberta Fica. Pri vajatavosti proste pravice, ktorá sa nevie dohodnúť, ja si myslím, že v tom celom zmetku, v tom takom nejakom myšlenkovom zmetku, Jan Čarnogurský bude mať šancu, má šancu a môže zamiešať zaujímavé karty. Uvidíme. Ja len pre úplnosť dodám, že keď bude mať Smer kandidáta na šéfa UPN, určite sa pokúsime ho zavolať a aj s ním rozprávať, keď budú ďalší prezidentskí kandidáti, lebo s Janom Čarnogurským už som sa tu rozprával v mojej relácii. Tiež ich zavoláme, ale v tejto chvíli je podstatné. Ďakujem Františkovi Mikloškovi, že dnes ku nám prišiel. Ďakujem. Dovidenia.